Aj lekári sú len ľudia a robia chyby. Veľká novinka. Niektoré sú však nezvratné, to je horšie. Svoje o tom vie nešťastný talianský pacient, ktorému doktor nesprávne diagnostikoval rakovinový nádor a v nemocnici v meste Arezzo mu odstránili penis. Po operácii sa ukázalo, že jeho pohlavný orgán je úplne v poriadku, že je teda zdravý. Pacient teraz žiada odškodné 400 000 eur a lekár bude čeliť súdu. No, 400 tisíc. No, to je v podstate slušné. Po prerátaní 100 tisíc na centimetr. Nič, ak nič. Beriem Mišovú mierku, tak. Ale teda... Bude milionár. Nie, ale ja som si reálne predstavil, že... Ďakujem, Oňo. Ďakujem. Ja som si reálne, že kurník šofa, ale vo forintoch. Že kurník šofa, že čo toto musel byť za... Čo musel byť za vták, že si to nejaký lekár pomýlil s nádorom. Vieš, že to je... Že pre to musel byť vták odhnívak, ale... Ale čo je na tom zaujímavé, že prvá vec... Má to jednu smutnú a jednu peknú stránku. Tá smutná je, že tento človek takéto trestuhodne prišiel o tých 200 eur Matovičových na dieťa. To je strašná škoda. Ale mám pre toho nešťastníka jednu dobrú správu, no. Že takto teraz bez penisu v Berlíne nemusí kupovať horný diel plavie. To je... A jeho nominujem na vrchného eunucha. Ale vraj ten doktor mu teraz za trest musí požičiavať svoj penis každý párny týždeň. A doktor ho má iba teda nepárny, a tak mu treba. Áno. Jeden chlapík prišiel k lekárovi s tým, že ho príšerne boli chrbtica. Tak ho lekár dôkladne prezrel a povedal, viete čo, na príčine máte penis. To zaviňuje tú bolesť. Tak tam nie je iná možnosť len vám ho amputovať. Tak aj sa to stalo. A počase išiel ten človek ku krajčírovi a ten sa ho dať si ušiť nohavice a on sa ho pýtal, na ktorej strane ho nosíte? A on hovorí, ale prečo? No viete, lebo keď vám urobím takú tesnejšiu nohavicu, tak vás začne strašne bolieť chrbtica. Ale po operácii sa ukázalo, že jeho pohlavný orgán je úplne zdravý. Zdravý ako zdravý, keď už je oddelený od tela. Ale takže už veľa vody nenamúti. A mňa by strašne zaujímalo, ako sa ten lekár bude teraz obhajovať na súde. Akože čo on bude tam hovoriť, že si pomýlil penis s nádorom. Ale teraz mi napadol aj ten prípad z Bratislavy, keď nejakému tomu pacientovi zoperovali to nesprávne koleno. Aká banalita teraz v tomto prípade? Bratislava bolo oko. Nitre. Tak Bratislava bolo oko. Naše zdravotníctvo teraz... Aká banalita. Ale akože mne už to dlho vŕta v hlave, Tomino, ja sa to musím opýtať. Ty si bol u toho doktora na operácii vlasov. Počúvajte. Pardon, Mišo, ak chceš ešte, lebo už to chcem... Áno, ja ešte mám, lebo ako, keď už sa bavíme o tých penisoch a rezaní a tak ako nedá sa nespomenúť aj samozrejme obriezka, ano. Lebo to je súčasťou rezania. Mňa to vždy fascinovalo, lebo však to robí človek, ktorý akože chce slúžiť Bohu, ale asi nemá rád detské penisy, alebo to malým deťom robia, ale mňa vždy fascinovalo to, že keď idete k zubárovi tak ako, a on vám vytrhne zub, tak potom on vám ho dá na pamiatku. No. Ale pri obrezke ja sa pýtam, kde je tá koška? Kde to skončí? Chýba ti? Nie, akože to už som nikdy potom nevidel. Chýba. Aj keď akože môžem povedať, že podľa mňa obrezaný penis vyzerá krajšie, lebo on vyzerá, ako keby stále chcel niečo povedať dôležité. To je... Kde sa ten neobrezaný, to je taký podomový obchodník. Nekúpiš. Podľa toho, jak sa k nemu správaš. Áno. Ten neobrezaný tiež vie vykúknúť vie, a potom je dôležitý. Vie byť aj tak, súhlasím. A súhlasím. Áno, áno. Ale ty toho tvojho hovaja choď predávať po domoch. Vôbec nereaguje toto, čo to... Že som ja vám dala slovo pre Boha živého. Na čo tu som? No. Ale naozaj, teraz sa chcem rozlúčiť takou... Ale je to istý recept, hej, pre tých mužov, že ktorí treba už tento orgán nepoužívajú na iné veci ako na tie obyčajné, hej? Prečo sa na mňa pozeraš? No lebo 400 tisíc v rodine zíde, nie?
No, tak na čo to majú mať, keď už nič až 300 000 kešeň? Drak, to, čo som oblička. Vypotila zase toto, bože moje. To... Jež, ja nejdem ani domov. Radšej sa rozlúčim, milí priatelia. To je z našej strany dnes už naozaj všetko. Prajeme vám ešte príjemný zvyšok večera. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dobre dovtedy.